Jaj, balíčky, no tak rozdávaj balíčky, máš? No, ale ty si mal na starosti, ty si mal... Ja som mal nosiť balíčky, ale však... Joj, mne sa mladé stratili po ceste, tak ja idem pre ne. Hneď to bude, hneď. Štartujem! Ale je popletené. Poplieto, ten čertisko, vidíte? Už je tu. Joj, to je ťažké, to mi padne! Joj. Polož to, už viete. Joj, veď položím, Snehulienka. Joj, to je ťažké. Toto si myslel, Mikuláš? Áno. Aha, no troška sa mi to po ceste stratilo, lebo som tu chcel byť prvý. Takže, no, tak Jej, to bude pre mňa, ahoj! Au, už budem dobrý. No, vrátim si to. No, tak, Snehulienka, postav sa, rozdávaj Mikuláškovi a Mikuláško deťom, vieš? Poďte po Poď, jednom Kúbko, zase. Jakubko, poď si zobrať. Po jednom, počkaj. Sem poď, Nie, sa Mikulášom. Mikuláško ti dá. Áno, Tak. počkaj, pani učiteľka. No to ja stražím. Áno, poď si sem sadkať. Pekne poďakujte. Vy to viete. Neboj Čo sa. povieš, Kúbko? Tak. Ahoj. Sarika si ide zobrať od Mikuláška. Tak. A povedzte aj zázračné slovíčko. Tak. Dobre, pekne si sadkajte. Aj ty si ideš? Poďte. Hej, Áno. ešte tu máš značku. Poď si sadkať. Pomaly. Ešte ti to mám treť. Poď sem. Daj to. Teba si nemôžem zobrať, keď ty sa mi tak páčiš. Šimko, čo Páči povieš? sa ti. Tak, Nemôžem si Žetka. Dávaj balíčky. No, dobre, no. Páči sa ti. Dobre teda. No, a teba si nemôžem zobrať? Páči sa ti. Ale veď by si mi pomáhal miešať polievku. Ja už nevládzem. Lejko, poď. Radko. Páči sa ti. No, Teba si Marko. ten cel vybral, čo? Ale ty si dobrý, pravda? Ale mne sa on ľúbi. No je. By sa so mnou hral. No, že by si sa so mnou hral. Matej, dole. Ale takýto už tu boli. To je niečo braček, oni sú dvaja. No, dobre, tak sa dobrý. Áno, oni sú dvaja. No, chod si zobrať. Choď. Páči sa. Poď, Radko. Páči sa ti. Posluchaj. No poď, to nemaj. Janika, poď. Chod si zobrať. Páči sa Neboj ti. sa. Daj si tú krásnu čelenku, ako si... Miška. Poď. Eliška, Peťka. Aká je pekná, vieš, No, že? počkaj. Min Snehulienka musí podať. Snehulienka, dávaj balíček. Páči Vaška, sa. poď. Páči sa ti. Ja som nezbedo. No, Páči sa ti. čo ti smieš pekný? Páči sa. Dobre. Hotovo? Každý Niektorí sú doma, sú koľko. Tak daj si to. Nie, nedáme. Dáme pani učiteľka, Áno, a my dáme ktorej detičko, odovzdám áno. detička. Prosím, Mikuláško, Nie. To je pre naše. Pravda nedáme, pravda. Ale prosím. Je toho doložíme nie, čerčík. Tie deti by boli smutné, ktoré nie sú v škôlke, by mali. Tak si nehajte teda aj zázračnú krabicu. Dobre, páči áno, sa. dáme No, sem. tak som veľmi rád, že som vás Ďakujeme. videl a slúbte Mikulášovi, že budete poslúchať. Tak, a že budete sa aj sami obliekať. Dobre? A poslúchať aj doma. Ahoj, deti. Veľmi rád som vás videl. A nepochodte mi, lebo sa mi tam v pekle potom trasie polievka v hrnci. Pekne potichu. Ahoj. Dovidenia,